A ja veľmi podporujem, keď mladí ľudia chcú ísť vyskúšať zahraničie. Po roku a pol som prišiel na to, že americký sen asi pre mňa nie je. Tu máme toho Fica a máme tu korupciu a máme zle toto. Utečte do Ameriky a budete tam mať Trumpa, utečte do Nemecka, kto vie, čo tam bude, utečte do Rakúska, pozrite, čo... Lebo tá každá generácia má nejaké svoje nové predstavy. Čo vy chcete, aby na Slovensku bolo? To množstvo dezinformácií, ktoré dnes lieta na sociálnych sieťach, je veľmi vysoké. Dovolte mi teda privítať našich hostí, pána prezidenta Andreja Kisku. Takže ešte raz. Vítajte u nás. Ďakujeme, že ste prijali pozvanie a takisto bývalého premiéra Eduarda Hegera. Dnes sa budeme rozprávať na tému Domov alebo svet, keďže máme mládežnícku organizáciu. Prvá taká otázka, že či ste vy vo vašom živote mali niekedy moment, keď ste si povedali, že balím to tu a odchádzam. Odchádzam zo Slovenska, budem žiť v zahraničí. Pán prezident, môžete začať. No tak ja tento pocit som mal veľmi intenzívne, dokonca som ho zrealizoval. Keď bolo po Nežnej revolúcii, tak mali sme malého synčeka Andreja, ktorý má teraz 38 rokov. A čakali sme druhé bábo a prišla Nežná revolúcia a mali sme taký pocit, že s tým našim Československom, ktorý sme boli Československo, to vôbec nevyzerá dobre. Sice nám mnohí mudrlanti sľubovali, že do 10 rokov tu bude druhé Švajčiarsko. Áno, vidíme, aké Švajčiarsko tu máme a to sme cítili, že to asi sa nestane a veľmi sme tak túžili dať svojim deťom lepší život. Vtedy toto, hlavne táto oblasť, však možno niekto teraz pozeráte ten film Čermák, tu sa to ako najúspešnejší podnikatelia, ktorí chodili na najväčších bavorákoch, boli ľudia, ktorí skutočne charakterizovali holé hlavy a hrubé zlaté reťaze. A my sa tak pozerali, tu budeme žiť, tu budeme vychovať svoje deti, takže rozhodli sme sa emigrovať. Na turistické víza som odišiel, som dostal turistické víza, išiel som do Spojených štátov a dohodli sme sa s manželkou, že ja tam pripravím pôdu a potom manželku aj s deťmi zavolám za nami a budeme tam žiť. Ako inžiniera má pravda, že nikto nechcel zamestnať, tak som umýval dlášky na benzín pumpe, robil som gastarbeitera za $4 na hodinu. Robil som 100 hodín týždenne, pre predstavu 100 hodín týždenne, to je každý deň od 9 ráno do 11 večer a v sobotu a v nedeľu od 6 ráno do 11 večer. To je 100 hodín týždenne. Tak som robil asi 8 mesiacov bez jediného dňa voľna. Doma sa mi medzičasom narodila dcéra Natálka. Žili sme Slováci v takej malej miestnosti, kde som si na spotenom tele zabíjal šváby. Po roku a pol som prišiel na to, že americký sen asi pre mňa nie je. Takže oznámil som manželke, že z tohto sna nám asi nič nevyjde. Pred odchodom z Ameriky som ešte skoro všetky peniaze, ktoré tam zarobil, som investoval do jednej spoločnosti, ktorá ma potom chcela zamestnať, keď už sa vrátim naspäť do Československa. Takže mal som 29 rokov. Neviem, koľko ste tu, 29 roční, ale plus minus, ste asi mladší. Tak, no plus minus, ale viete si to predstaviť, keď určite máte niektorí už malé deti, že máte malé deti, ktoré ste niekde v ďalekom svete, žijete tam so švábmi a robíte robotu, ktorá je strašná a vôbec sa vám nedarí naplňať ten sen. Takže som sa po roku a pol vrátil. Keď som sa vrátil domov, tak do 3 týždňov tá firma, do ktorej som tie peniaze investoval, zbankrotovala. Čiže mal som 29 rokov. Mal som 2 malé deti. Nemal som ani, dá sa povedať, dolár. Ale bol som na Slovensku, bol som doma a neskôr som potom aj Andreja, aj Natálku zobral na tú benzínpumpu, kde som, do toho New Jersey, kde som žil. Zobral som ich do toho domu, kde som s tými chrobákmi, s tými švábmi tam žil, aby som im ukázal, skadiaľ to všetko, čo už dnes sa plus minus hýbeme a v akých ako žijeme a tak ďalej, že kde to celé vzniklo a čím všetkým som musel prejsť, aby som sa
dostal tam, kde som. A už len na záver, aby som dlho nehovoril, mne ten pobyt dal veľmi veľa. Ten pobyt ma naučil obrovskej pokore. Predtým som bol inžinier, chodil som v obleku do práce a zrazu som tam bol ako posledný gastarbeiter, o ktorého si každý otrel v odzovkách nos alebo čokoľvek. A veľmi mi to dalo. A vždy si odtedy v živote si hovorím, že niekedy sa nám darí, sme hore, ale potom v rámci tej sinusoidy niekedy padneme dole, aby sme sa potom zase pozviechali. A vždy si to pripomínam a v skrini som si mal takú košelu, v ktorej som tam čistil dlášky, za $7 som si kúpil. Mám ju zavesenú na čestnom mieste v skrini a keď som mal oslavu mojej 60-ky, tak som si ju dal na seba. Taká trošku zvláštna. A som ma tak aj pýtal, že čo to máš? A hovorím, toto je košela, ktorá mi pripomína, skadiaľ som zišiel, čím som prešiel a ako si treba veľmi vážiť, čo človek má. Takže ja som to vyskúšal. Chcel som sa spýtať, že čo vám to dalo a aké hodnoty ste vlastne tam nadobudli, ale na to ste mi odpovedali. A pán Heger, vy ste mali takúto etapu v živote, že ste tak pomyselne zlomili palicu nad Slovenskom? Ja som mal iný príbeh, ale tiež súvisí so Spojenými štátmi. Ďakujem veľmi pekne za tento príbeh. Ja som ešte od teba to vlastne nepočul, takže vďaka za to. Ja som bol držiteľom zelenej karty. Mňa sponzoroval jeden priateľ z Ameriky na zelenú kartu. Ja som mal možnosť aj v Amerike nejaký čas žiť, ale potom vlastne som sa oženil a manželka sme vyskúšali, že pôjdeme spolu do Spojených štátov. Jej sa tam až tak nepáčilo a neviem, či viete, moja sestra žije v Spojených štátoch, vlastne cez som sa aj do Spojených štátov dostal a otvorili sa mi dvere. Takže ja som sa vzdal tejto zelenej karty a rozhodol som sa, že budem žiť na Slovensku. Takže mám tiež skúsenosť s tým, aké to je rozhodnúť sa ísť žiť mimo a potom sa vrátiť. A vrátil som sa teda jednak z toho dôvodu, že manželka nechcela žiť v Amerike, taktiež kvôli mame, pretože už v tom čase môj otec nežil. A ako máme pribudali roky, tak som si uvedomil, že bude dobre pomôcť našej ďalšej sestre s maminou, čo aj teraz je tá situácia. Moja mamina má 84 rokov a už tú opateru potrebuje, takže to bolo dobré rozhodnutie a zároveň Slovensko je naša domovina. Je to krajina, to je naša vlast a ja veľmi podporujem, keď mladí ľudia chcú ísť vyskúšať zahraničie. Myslím si, že to je veľmi dôležitá skúsenosť a určite to urobte. Pretože trošku sa vám otvorí ten obzor a možno aj práve to strašenie politikov z toho zahraničia budete vnímať úplne inak, keď sa v tom zahraničí ocitnete a zistíte, že sú tam tiež ľudia z mesa a kosti a podobne. Budete sa tam nejaké priateľstvá. Takže je dobré pocestovať, je dobré aj študovať v zahraničí, ale je určite veľmi dôležité, aby ste sa vrátili. A k tomu vás chcem tiež pozbudiť, ak niekedy vyskúšate zahraničie, tak sa vráte, lebo to Slovensko vás potrebuje. My vieme, že ten brain drain je za posledné roky alebo 10 rokov bol veľmi veľký. A to je takým mojou túžbou vytvoriť na Slovensku také podmienky, aby sa tí ľudia mohli vrátiť, aby to bolo pre nich atraktívne. Či už investovať do toho, aby Slovensko mohli rozvíjať, alebo potom, keď už to Slovensko vybudujeme na krajinu, kde sa bude všetkým dobre žiť, tak aby sa mohli vrátiť aj tí, ktorí možno ešte stále váhajú. Takže mám aj ja takúto skúsenosť. Ja sa spýtam možno na jedno také konkrétne posolstvo, alebo možno inšpiráciu, že ktorú ste si tak odniesli vlastne z tej skúsenosti, z toho pobytu tam a možno ste ju aj pretavili do či už prezidentovania, do toho politického života, že možno čo treba viac hovoriť, čo treba viac počúvať, tú jednu vec, ktorá vás možno tak posunula aj v tom vnímaní Slovenska. Ja najskôr doplním Eda, ja s ním plne súhlasím, že my potrebujeme vás mať doma, ale to je také sebecké, hej, my potrebujeme vás. Tak vy chcete byť šťastní. To je v prvom rade človek chce byť šťastný. A k tomu poviem možno len také dva postrehy. Podľa mňa Slovensko je nádherná krajina. Ja som mal možnosť pochodiť celý svet, asi aj ty. Spústu krajín po celom svete. A keď prídem tak domov a tak prídeme, máme tu tie hory, chýba nám dobré more, dobre, tak do toho Chorvátska, dobre. Tak toto nám jediné možno chýba. A Slovensko je nádherná krajina na žitie.
porovnaní s mnohými krajinami, kde som... A doma je doma. Doma je doma. Proste keď prijete do krajiny, že Spojené štáty americké sú taká krajina, hej, imigrantov, aj napriek tomu vám tam dajú pocítiť, že ste tým cudzincom. Nie ste doma v tej krčme, keď si buchnete pesťou, tak doma si buchnete. Ale tam už tak nejak s citom, že či si buchnem, nebuchnem potom pesťou po stole, pretože hlavne tí jednoduchší ľudia vám často dajú pocítiť. To je prvá. Druhá, čo je dôležité si uvedomiť, a to je, dá sa povedať, filozofia šťastia, ak utekáte pred niečím, ak chcete si povedať, a to je to na hobby. Tu máme toho Fica, a máme tu korupciu, a máme zle toto. A ja pôjdem do Čech. Čechy môžeme trošku brať taký, lebo tam sa cítime trošku doma, ale poviem ďalej, Rakúsko, Nemecko, Anglicko a tak ďalej. Tak veľmi rýchlo sa tá vaša vnútorná nespokojnosť, tá hladina šťastia sa dostane na tú istú úroveň, akú máte tu, ak nie dokonca ešte horšiu. Ak ísť za niečím, tak ako hovoril Edo, ísť vyštudovať, ísť niečo vyskúšať. Za 3 týždne môj syn, 38-ročný, zase balí celú rodinu a ide žiť na rok do Silicon Valley. Už tam žil 2 roky, vrátil sa pred neviem koľkými a zase teraz sa idem s nimi rozlučiť na budúci týždeň, lebo zase sa balia celá rodina a idú žiť do Silicon Valley. Ale on tam ide kvôli biznisu, nie že chce utiecť zo Slovenska, ale ide za niečím. Ak budete len utečte do Ameriky a budete tam mať Trumpa, utečte do Nemecka, kto vie, čo tam bude, utečte do Rakúska, pozrite, čo tam je, Ak utekáte pred niečím, nie je dobré. Ak chcete ísť niečo, vyskúšať niečo, tak to choďte, ale vždy doma je doma. A teraz u nás pri nás to budete mať ťažké, premiér, prezident, keď sa rozhovoríme, ani otázky nemusíte dávať. My si aj sami budeme rozvíjať takto naše filozofie. A mňa v Amerike tá najdôležitejšia vec, ktorú som sa tam naučil je, viete, v tých Spojených štátoch tí mladí ľudia, oni majú nesmierne pozitívny prístup k životu. Poznáte to také klasické, hej, tak my si povieme, tak pozri, aha, už skoro celý pohár som vypil. A Američan si povie, ježiš, pozri, koľko ešte mám tu vody, mám sa na čo tešiť. Je tam obrovská chuť medzi mladými ľuďmi podnikať. Zobrať si život do svojich rúk. Ochota akceptovať riziko, ochota to, že do niečoho vstúpim, že mi to nevyjde, a že sa zase postavím, že zase pôjdem a že mi to možno zase nevidie, je obrovská. Som videl 18-ročného chlapca, ktorý tam chodil kolo toho nášho obchodu, kde som robil. Nevedel nič, len zabíjať klince, chodil od domu k domu, nepotrebujete niečo opraviť. Tá túžba je obrovská. U nás, a to nie je problém len Slovenska, to je problém aj Nemecka a tak ďalej, my tak skôr, mladí ľudia, skôr premýšľajú o tom, a ja by som chcel taký dobrý flek, nejaké banke, nejaké PVCčko, alebo auditor, alebo niečo také dobré do CVčka, viete, s celku dobrým platom, čo aj si tam zapíšem a potom budem môcť kariérne rásť. Ale tá ochota zobrať si život do svojich rúk nám tu trošku, a risknúť to, a ísť do niečoho, zobrať si ten život nám trochu chýba. A to je, netreba sa toho báť. Môžem vám zo svojej osobnej skúsenosti ako podnikateľa povedať, že to stojí za to, a netreba sa báť neúspechov. A to, keď som z tej Ameriky prišiel, tak keď som prišiel naspäť domov, hej, po tom roku a pol a nemal som ani, dá sa povedať, korunu, tak vtedy môj bývalý šéf mi povedal, Andrej, ja ťa pravda, že zoberiem naspäť do práce. Poď, ja som tu v naftoprojekte robil v takom projekčnom ústave. A ja som povedal, nie, ja už chcem vyskúšať podnikať. A založili sme prvú cestovku a všetko možné, krok po kroku, ale ja som povedal, ja chcem podnikať a toto ma v tej Amerike, strašne ma to tam, som nasiakol tým ich optimizmom a chuťou si zobrať ten život do svojich rúk a to si zoberte aj vy od nich. Ja to doplním a nadviažem na to, čo povedal pán prezident Andrej, že ja veľmi prekvapil, som prvýkrát v Spojených štátoch v 97. Navštívil cestu, som tam bol len cez prázdniny, potom som tam bol v 99. dlhšie a mne sa veľmi páčilo, že tam tá taká atmosféra slobody. Ja som vyrastal, moji rodičia pracovali v kultúre, čiže bývali sme v paneláku, taká normálna bratislavská rodina, skromné pomery
A viete, ako to je medzi mladými, človek sa tak pozerá, že čo máš oblečené a podobne. Ja som nezvykol mať značkové oblečenie, ani tenisky, mama nám šila lávice a podobne. Takže, a čo sa mi páčilo, že v Amerike, keď ste prišli, tak nikto sa nestaral do vás. Že ľudia vás rešpektovali takí, akí ste boli. Nikto sa nepozeral na to, čo máte oblečené, aké máte vlasy. Tam som zažil ľudí, ktorí chodili, naozaj tá škála oblečenia, účesov, make-upov bola veľmi široká a nikto sa nad tým nepozastavoval. Nikto sa neotačal, že ten, čo má oblečené, to, čo má na hlave a podobne. Potom, čo ma taktiež veľmi prekvapovalo, bolo tá sloboda názoru. Stretával som sa s ľuďmi a rozprával som o tom, čo si ja myslím a nikto mi nedal pocit, že ty si aký hlupák, to čo si myslíš, alebo niečo podobné. A naozaj rešpekt voči druhému názoru. To sa mi veľmi páčilo. Čiže taká atmosféra slobody. A to podľa mňa pomáha aj tomu, že si tí ľudia sú ochotní si zobrať život do vlastných rúk, pretože zlyhanie, keď sa vám niečo nepodarí, nie je hanba. U nás je častokrát zlyhanie spojené s hanbou. A ľudia sa boja práve tej hanby. A preto nechcú vstúpiť do toho rizika. A preto to je najväčšia chyba, lebo tá hanba je taký strašiak. Ale všetci, ktorí podstúpili to riziko, a hoci padli, ale naučili sa vstať a zdokonalili sa, tak potom dosiahli úspech. A ten úspech rozvíjali ďalej. Je taký fór, že v Amerike sa tak zvykne hovoriť, že koľkokrát priemerný milionár skrachoval v živote. Že 2-krát. Že to je práve o tom, že ak nevieš skrakovať a postaviť sa späť na nohy, tak nedokážeš byť dlhodobo milionárom. Lebo ten život prináša to, čo hovoril aj Andrej, že prináša aj tie úspechy, aj tie pády. A tie pády nie sú na to, aby sme sa teraz hanbili a celý život mali oči preplač, ale aby sme sa odtiaľ išli ďalej. A toto bola tiež pre mňa taká lekcia, tak si by povedal, že v tej Amerike, áno, tí ľudia boli takí slobodnejší, zariskovať. Proste idem do toho, no a nevadí, padnem, opraším sa, idem ďalej. Že nie je to hanba. A myslím si, že to potrebujeme aj tu na Slovensku. Presne taký záujem o tú našu spoločnosť, o to, čo žijeme. Ja teraz často teraz cestujem do Švajčiarska a veľmi som prekvapený, akým záujmom o veci verejné tam žijú občania. Tak vieme, že oni sú veľmi decentralizovaná spoločnosť a to je naozaj fenomén sa o to zaujímať ani nie tými švajčiarskými hodinkami alebo tou ekonomikou, ale práve tým, ako tí občania sú aktívni, ako sa zaujímajú o to, kto čo v tej spoločnosti robí a sú si navzájom takým lakmusovým papierikom a toto je podľa mňa tiež dôležité do našej spoločnosti priniesť. Čiže takúto slobodu, taký ten nadhľad, takéto povzbudenie, že keď sa ti niečo nepodarí, nevadí, že to sa stáva každému, poď ďalej, vyskúšaj, zariskuj, neboj sa, rozvíjaj seba. Lebo tým v konečnom dôsledku pomáhaš aj celej krajine. Hovoríme o tých dobrých skúsenostiach, o tom, čo je vlastne tou pridanou hodnotou, keď mladý človek odíde a vráti sa. Ale veľké množstvo ľudí sa vlastne nevráti a rozhodne sa, že zostane žiť preč. Poznáme to pod pojmom odliv mozgov. Že je to problém, aj ekonomický, ale aj tým počtom obyvateľov a podobne. Čo je vlastne tá cesta, ako tých ľudí vlastne vrátiť na Slovensko, ako im vrátiť tú hrdosť, to zdravé vlastenectvo, to, že naozaj, ako ste aj vy, pán Heger, spomenuli, že je to naša vlast, je to náš domov, ale keď ten človek možno mladý odíde do zahraničia, cíti tú slobodu, cíti to prijatie, že má ten svoj názor aj akceptovaný, tak možno veľmi rýchlo zabudne na to, čo prežíva doma. Častokrát teda povie, že s rodičmi si zavoláme cez videohovor a akoby zdvihne tú kotvu, ale čo možno spraviť preto, aby tí mladí ľudia sa vrátili? Je to komplexný problém. Ja poviem, ten môj syn Andrej, ten 38-ročný, keď vyštudoval v Spojených štátoch potom, tak sa vrátil a začal žiť v Prahe. Moja dcéra, ktorá tiež teda vyštudovala v Spojených štátoch, ale inú univerzitu, po skončení zostala žiť v New Yorku, potom žila v Londýne, potom žila v Prahe a na záver skončila vo Viedni. Teraz, posledný rok, teda už si prenajali taký domček v Bratislave. Takže ja mám kvázi veľké deti, obe odišli. Takže ja ten problém poznám veľmi dobre.
Ja som teda rodený Popračan, celý život s takýmito pauzičkami prezidentskými a takýmito som sa niekde vzdialil, ale ja som celý život, tu som sa narodil, moji rodičia tu sú. A keď môj ocko mal podozrenie na infarkt, má teraz 90 rokov, tak som bol u neho doma za 7 minút. Tak ja by som dal tým dvojím mojim veľkým, že mám podozrenie na infarkt, tak verím, že do 2 dní by možno aj niekto prišiel. A teraz tam sú také... Pre nás je špeciálnym fenoménom Česko. To je taký fenomén, o ktorom sa ťažko rozpráva, pretože sa tam cítime, hlavne dajme tomu v tom Brne, Praha možno trošku, až tak nie, ale aj tak tam už je, myslím, že 100 000 Slovákov, tak sa tam cítime akože doma. Že nemáme až taký ten pocit aj vzdialenosťou, ešte sme boli Československo a tak ďalej. Takže o Čechách sa mi hovorí trošku ťažšie, ale aj k tomu sa dostanem. A teraz tam otázka, a prečo nepríď, prvé nie je to môjho syna, však poď aj ty domov. A on hovorí, oci, skončil som skutočne veľmi kvalitnú vysokú školu, on vyštudoval za manažéra. A hovorí, tak a teraz sa pozri na to, koľko firiem je tu na Slovensku. Slovensko má 5 miliónov. Vo svete je 40 miest, ktoré majú viac ako 5 miliónov. Miest, nie štátov, 40 miest, ktoré majú viac ako... My sme maličká relatívne krajina. A on hovorí, oci, tak ja chcem nastúpiť, že kvôli tomu som skončil tú kvalitnú vysokú školu, som nastúpil do kvalitnej firmy. No tak žiaľ, tu v tej Bratislave je ich pár. My máme slovenských firiem, žiaľ, s takým tým našim know-how, s takým, že aby sa tu držala vývojová základňa, všetko veľmi málo. Máme tu z takých fenoménov možno len asset, potom máme možno nejaký sidejig alebo niečo, ale z takých tých, že keď skončíte špičkovú školu a chcete nastúpiť niekde, kde je vedecká, kde sa tá firma rozvíja, toho tu veľmi málo. Žiaľ, všetky tieto automobilky, my sme pre nich skôr manufaktúra, všetok výskum si všetci držia doma. Je toho relatívne málo. A on hovorí, oci, ja chcem nastúpiť do kvalitnej firmy. A žiaľ, ja som si našiel tú Prahu. Takže skončil v Prahe. Dcera Detto. Tiež ona nastúpila do IT firmy, ktorá mala pobočku tam a hovorí, ja chcem robiť v kvalitnej firme. Takže keď na tú otázku prvé, tie vytvárať podmienky preto, ale to má náväzne na to, čo sme hovorili aj predtým, aby na Slovensku vznikali naše kvalitné firmy a aby sme dokázali vytvoriť prostredie, ktoré je atraktívne preto, aby tie firmy s tou vyššou pridanou hodnotou, vedecko-výskumné IT firmy, aby si tu otvárali pobočky. Čo, povedzme si na rovinu, pri tomto nastavení celom, asi by som si tu len tak firmu, len tak akože zo zahraničia, keď sa tak pozriem na tú mapu, že keby som si mal kde otvoriť firmu, tak všimnite si, že si tu otvárali firmy len tie, ktorí hľadali lacnú a kvalitnú pracovnú silu. Ale aby sa tu otvárali nejaké vedecko-výskumné, aby si tu nejaké firmy Siemens alebo niekto otvárali nejaké obrovské labáky, to nie. Outsourcuje sa tu, dobre, sú tu nejaké výpočtové, teda účtovné centra a tak ďalej. Ale je tu toho málo, takže keď na tú otázku na to, keď skončíte kvalitnú školu a chcete, tak vám musím dať možnosť sa zamestnať. Vy poviete, tak ja mám rád Slovensko, ale tak nepôjdem s mojím vzdelaním a s mojou túžbou po dobrej a kvalitnej práci, tak nepôjdem robiť do firmy, kde to proste nenájdem, keď v tej Prahe tých firiem je 10-násobne viacej a možnosti 10-násobne viacej. Takže to je za prvé. Takže musíme vytvárať tie možnosti preto, aby tieto firmy tu vznikali. A druhý špecifický fenomén, pravda, že sú vysoké školy. Ako náhle máme vysoké školy na nízkej úrovni. My máme niektoré veľmi kvalitné fakulty a tak ďalej, ale vo všeobecnosti vieme, že ranking našich vysokých škôl je veľmi nízky. Veľmi nízky. A niektoré, a to môžeme smelo na zázname, to som hovoril vždy ako prezident, tretinu vysokých škôl by som okamžite na Slovensku zavrel. Ale okamžite. By som ich zavrel a peniaze investoval do tých kvalitných a podporoval tie kvalitné. A tým pádom, že dobre, tak chcete mať pekný kampus, chcete mať dobrú školu, chcete mať všetko, proste chcete študovať na úrovni, tak idete do Brna, do Prahy. A teraz ste v tom Brne a už ste tam a už tam žijete a už sa tam okolo vás chmíria zamestnávateľi a už sa vás snažia stiahnuť a tak ďalej a tak ďalej. A tomu ockovi máme povedať, čo Brno, no tak aký je rozdiel, keď
do Popradu, či z Bratislavy, či z Brna, však to je skoro to isté. Hej, takže podľa mňa sú tieto dva fenomény. Fenomén za prvé vytvárania podmienok preto, aby sme jednak budovali slovenské know-how a tí, ktorí by sme podporovali nápady, aby sa budovalo, aby sme vytvárali podmienky pre zahraničné, ale firmy, ktoré dávajú vysokú pridanú hodnotu, to znamená, nehovorím o výrobných manufaktúrach, aj tie potrebujeme, ale aby sme udržali mladých, talentovaných ľudí, tak potrebujeme niečo také. A potom osobitnou témou je školstvo ako také. Aby som to posunul, pán prezident už začal hovoriť aj o tých krokoch, ktoré vlastne by sa dali zlepšiť, tak možno aj váš pohľad aj na tú finančnú stránku a vlastne ako možno vytvoriť ten priestor aj pre rôzne startupy, aby naozaj ten verejný, aj tá verejná diskusia, celý ten verejný priestor vlastne bol naklonený podnikaniu. Určite, my sme aj práve preto do plánu obnovy dali veľkú časť, celý plán obnovy mal objem 6 miliard. A okrem toho, že na školstvo sme aj na ministerstve financií povedali, že musí ísť veľký balík, sme dali 900 miliónov. A potom sme povedali, že na inovácie samostatne dáme 600 miliónov, čiže 10%. Viete, že plán obnovy mal parametre, že muselo ísť na voľnú ekonomiku, nejaký 21% a na digitalizáciu, alebo nie, vyše 30% na zelenú ekonomiku, myslím, má 20% na digitalizáciu. My sme povedali, že ešte nad rámec toho dáme na inováciu. Chceme vytvoriť ekosystém a chceme vytvoriť naozaj rôzne grantové schémy na startupy, aby mohli zariskovať, aby si to mohli vyskúšať, bo viete, že pri startupoch naozaj musíte mať veľa pokusov na to, aby niečo zišlo, lebo to je tak rizikové, ale práve na tom sa učíte. Takže nadväzujem na to, čo vlastne povedal aj pán prezident, že treba vytvoriť ten ekosystém, ale pri tých ľuďoch, pri tých mladých ľuďoch by som chcel povedať ešte takú vlastnú skúsenosť aj z našej rodiny, moju a napríklad moju sestru, že keď sa pozrieme na to, že ako tých ľudí zabezpečiť, aby sa vrátili, že to je ako keby tá posledná meta. Že my potrebujeme v tomto momente zabezpečiť, aby nám tí mladí ľudia neodchádzali. Že to je meta, na ktorú sme sa mali zamerať, lebo dnes naozaj vyše 50% študentov, či už stredných alebo vysokých škôl povie, že ja skončím, budem študovať vysokú školu do zahraničia, ako sa hovorí, že najlepšia slovenská škola je v Brne, nie, to sa tak vtipne hovorí, žiaľ je to smutné, takéto konštatovanie, alebo idú po vysokej škole pracovať do zahraničia, aby našli to uplatnenie, ktoré už Andrej hovoril. A my by sme sa mali na toto zamerať a povedať aj mladým ľuďom, že kľudne choďte vyskúšať si život. Aj vy študujte, ale majte na pamäti, ak to tak chcete a prosím, majte to v srdci, že doma je doma, máte tu rodičov, je dobre sa potom o nich postarať, keď sú vo vyššom veku, vyskúšajte si, kým ste mladí. Len treba mať aj trošku dávať pozor, lebo keď žijete dlho v zahraničí, tak si tam vytvoríte väzby. A keď si vytvoríte väzby, už je veľmi ťažké sa vrátiť späť. Moja sestra je už Američanka, žije tam 30 rokov, má manžela Američana, deti, ktoré tam vyrástli. Ja nepredpokladám, že ona sa niekedy vráti na Slovensko, ani ona to nebude mlávať. Ona už naozaj proste je nastavená tam. A je to úplne v poriadku. Ale sú ľudia, ono závisí od toho, či si nájdete aj partnera z inej krajiny, lebo to tiež potom do ktorej krajiny sa má teda vrátiť, kde má žiť a podobne. Komplikuje to situáciu, ale sú napríklad páry, ktoré sa zoberú, slovenské páry odídu, vrátia sa, to bol aj ten tvoj prípad. Čiže treba to nechať na slobodu ľudí, ale dôležité je, a to je to, čo si povedal tým v tom úvode, že či pred niečím utekáte, alebo idete za niečím. A je dobre ísť za niečím. Pretože pred problémami sa neuteká, problémy sa riešia. A to, ja som preto aj rád, že som ostal na Slovensku a potom som sa začal angažovať v treťom sektore a neskôr aj v politike, lebo som si povedal, že chcem tu žiť doma na Slovensku, ale chcem prispieť k tomu, aby tá naša vlast vyzerala naozaj tak, že sa tu bude dobre žiť. Vidíme, ako sa to dá v zahraničí, poďme to urobiť aj tu na Slovensku. Čaká nás tu veľa práce. A práve pre tie mladé talenty je dôležité, aby ste aj vyhovorili, aby sme aj vám dali priestor, aby ste povedali, že tak viete čo, lebo tá každá generácia má nejaké svoje nové predstavy. Čo vy chcete, aby na Slovensku bolo? Aby ste mali priestor to hovoriť aj do toho verejného priestoru. Ja som preto rád, že máme aj generáciu D, čo je taká, by som povedal, platforma, ako prepájať občanov a politiku, aby tí politici boli blízko k mladým ľuďom a vy, ktorí sa rozhodnete ďalej pokračovať v politike, OK, a ktorí nie, tak aspoň môžete
nám hovoriť, čo je dnes dôležité, aby Slovensko riešilo práve z hľadiska vášho toho zotrvania, že tu chcete žiť a chcete sa tu uplatniť, aj keď vycestujete a vyskúšate. Ale vrátim to späť, tá ekonomika je kľúčová, lebo na konci dňa sa všetci živíme či už prácou alebo podnikaním a je skvelé, napríklad, keď aj idete do zahraničia, dosiahnete mety vo firmách, ktoré bude aj ťažko dostať na Slovensku, zarobíte peniaze a potom prídete sem a investujete a rozvíjate podnikanie tu na Slovensku, alebo prípadne dotiahnete tú firmu, založíte pobočku tej vašej firmy, pre ktorú tam budete pracovať nejakú globálnu a podobne. Pomôžete nejakým Slovákom, aby si to prišli vyskúšať, že tu je toľko možností, akým to Slovensko vieme ešte viacej prepojiť s tým okolitým svetom v zahraničí, aby ľudia zažívali tú skúsenosť a žili sme to, čo to znamená žiť v Európe, že je to náš životný priestor, že to nie je len o tom, že kupujem nejaký produkt, ktorý sa niekde vyrabuje, ale že alebo že idem na dovolenku bez toho, aby som mu potreboval pas alebo meniť menu. Ale je o tom, že môžem naozaj na tom pracovnom trhu fluktuovať, prinášať ľudí, vycestovať a nemusím kvôli tomu meniť svoje občianstvo alebo natrvalo meniť svoj domov. Ja by som to posunul už trošku viac aj do tej politiky, už tu bola viackrát spomenutá. Aký má dopad politika, verejné vystupovania? Mali sme prednedávnom aj rôzne útoky na študentov, na mladú generáciu. Z toho vlastne boja za slobodu slova akoby trošku tak zišlo a už vlastne tá sloboda slova sa kritizuje, každý, kto má trošku iný pohľad aj z mladej generácie, tak je vlastne automaticky vystavený rôznym útokom. Aký má dopad priamo tá politika a to, čo sa deje okolo nás aj na tieto konkrétne veci, pretože asi mladí ľudia vnímame aj ten spoločný nejaký konsenzus, to ako spolu vychádzame, ako sa rozprávame a keď by sme mali aj tú ekonomickú situáciu, aj ten priestor na život a všetky, či už školstvo, zdravotníctvo, tieto oblasti vyriešené, ale stále by tá kultúra medzi nami, kultúra spoločnosti nebola dobrá, tak možno ako toto vplýva na tieto rôzne problémy. A ako sa to dá riešiť? No teraz nechám aktívneho politika, ja ako dôchodca si to potom poviem neskôr. Má to veľký dopad a musím povedať, že teraz mám možnosť trošku viacej cestovať po Európe aj po svete. Naposledy pred koncom roka som bol v Indii, predtým som bol v lete na Tajvane, ale medzi tým som bol aj v Spojených štátoch. A musím povedať, že ma prekvapuje, ako v tých médiách, aj u nich, napríklad také, sa ľudia opýtajú na konkrétne kroky vlády. Som bol naozaj že prekvapený, že akým spôsobom, teraz budem hovoriť ako trošku opozičný politik, ako Robert Fico, poznajú jeho meno. Poznajú jeho meno vo svete. Žiaľ, nie je úplne v dobrom. A veľmi ma zaskočilo, keď sa ma opýtali, že čo sa to deje u vás na Slovensku? Čo sa deje so Slovenskom? Ja som povedal, že viete, buďme prosím opatrní a rozlišujme. Jedno je Slovensko a druhé je vláda Slovenskej republiky. Pretože dnes tie kroky, ktoré robí vláda. A to sú tie, ktoré vzbudzujú mnohých ľudí také obavy o Slovensku. Ale ja som povedal, že nie, že na Slovensku sú ľudia, ktorí nereprezentujú nevyhnutne myšlienky, ktoré prezentuje Robert Fico. A nelámte palicu nad Slovenskom. Na Slovensku sú veľmi milí, pohostinní, ale aj kvalitní ľudia, ktorí chcú aj na Slovensku mať tú prosperitu. Takže to treba oddeliť. A s týmto sa ja teda stretávam po svete. Taktiež myslím si, že dnes vidíme, že celosvetovo nie je to len Slovensko, ale to množstvo dezinformácií, ktoré dnes lieta na sociálnych sieťach, je veľmi vysoké. A treba si uvedomiť, že dnes už žijeme digitálnu dobu, digitálnu éru. Ja som napríklad človek, ktorý vyrástol v analogovej dobe. My sme prvý internet mali až na vysokej škole v 5. ročníku a to ešte existoval iba MS-DOS, ešte myslím ani Windows nebol. To vy ani netušíte, čo to vlastne je. A pre mňa niekedy počujem mojich rovesníkov alebo trošku starších, ktorí tak povedia, keby sme sa vrátili do tej doby. To sa už nestane. Pre vás už je to dnes úplná samozrejmosť a my sa musíme naučiť plávať v tej digitálnej dobe, ale to tiež vplýva na tie nálady a preto aj dnes tie informácie sa tak veľmi rýchlo
hýbu svetom a preto prídem do Indie a Robert Fico má tlačovku možno 2 dní predtým a zrazu sa pýtajú, že to čo povedal, prečo takto sa vyjadruje váš premiér. A musím im na to odpovedať, lebo sa na to pýtajú. Takže má to dopad a žiaľ, áno, teraz je taká éra, kde vidím, že aj ľudia žijúci v zahraničí sa tak trošku hanbia, niektorí viac, niektorí menej sa hanbia za to, že pochádzajú zo Slovenska. Lebo práve sú kladené im tie otázky, že čo sa to u vás deje. Nie je to úplne v poriadku, máme obavy o Slovensko. A tým pádom to má dopad na mladých ľudí, samozrejme, pretože potom sa ťažšie priznáte k tomu, že z tej krajiny pochádzate. Zároveň má to veľký dopad aj na ekonomický dopad, pretože mnohí investori z zahraničia zvažujú a hľadajú radšej iné alternatívy, čo opäť premostím na tú predchádzajúcu otázku, že ak chceme mladých udržať, musíme im vytvoriť na to podmienky, musí tu byť dostatok aj zahraničných firiem, ktoré vytvárajú a prinášajú ten kapitál, aby tí mladí ľudia sa mohli uplatniť a toto sa tým pádom tie dvere tak pritvárajú. Takže ten politik by mal určite zvažovať aj akým príkladom je. Poslednú vec, ktorú poviem na adresu súčasnej garnitúry, veľmi ma mrzí, že Robert Fico sa vyjadruje veľmi posmešne aj o svojich oponentoch, nazýva ich zdrobneníkami, dáva im všelijaké privlastky. Ja teda na úrade vlády, keď som bol predsedom vlády, tak som si dával veľký pozor, akým spôsobom pristupujem, či už svojim oponentom alebo komukoľvek, vysmievať sa so študentom, rozprávať, že si zaslúžia pár facík a tak ďalej. To je ten človek, naozaj, ja mám 4 deti, najmladší má 17, staršia má 17 a viem, že dať niekomu pár faciek nie je niečo, čo vyrieši problém. Že je to o mnoho dôležitejšie práve naopak budovať to generačné puto, kde ten rodič hľadá tú cestu k svojmu dieťaťu a dovolí mu, aby to dieťa mohlo byť úprimné. Ja sám viem, že sa prichytím v situáciách, že si hovorím, keď som bol mladý, tak mi vadilo na mojich rodičoch toto správanie a zrazu sa precítim a si hovorím, ja sa správam ako ten môj rodič. A už som zabudol, ako som sa cítil, keď som bol to dieťa. A do tohto sa potrebujeme vrátiť, potrebujeme o tom mať voľnú diskusiu. Áno, najjednoduchšie niekedy je tomu dieťaťu povedať, vieš čo, a mám to dosť a teraz ma budeš počúvať. Ale tým vieme, že sa situácia nevyrieši, že to dieťa sa môže len zavrieť. My potrebujeme práve že budovať generačný rešpekt, aby si deti vážili svojich rodičov, aj keď dospejú, a aby si to v prvom rade rodič vážil svoje deti. Že sú jednotlivci, ktorí môžu mať svoj názor a ktorí sú iní. Áno, jablko nepadá ďaleko od stromu, ale predsa nie ste naše verné kopie, máte svoju povahu, máte svoj pohľad na svet, žijete trošku predsa v iných časoch a to treba u mladých rozvíjať. A preto ja by som očakával od politickej reprezentácie, že si toto bude uvedomovať a že bude takýmto príkladom aj pre celú krajinu. No, vidieť, že si skúsený aktívny politik. Ťažko sa nám dôchodcom po tebe teraz bude takto naväzovať. Ale ty si tiež skúsený otec. No, tak ja mám 5 detí. No ja to vyskúšam sa vrátiť k tej otázke mladý, politika a podobne. Ja som v prvom rade veľmi rád, že tu dnes vy ste. Že tu sedíte. A to je jedna vec, ktorá mňa osobne veľmi trápi, je, že mladí ľudia dnes mnohokrát sa tak ako keby vyhýbali politike. Keď v 89. tú revolúciu spravili mladí ľudia spolu s kultúrou. Boli to mladí ľudia, lebo mladí ľudia sú najkritickejší. Vy ste najkritickejší. My sme si už nejak zažili veľa, ale mladí ľudia sú najkritickejší a vždy mladí ľudia boli nositeľmi revolúcií. Dnes, tým, že my máme tie hranice otvorené, tak si mnohí mladí ľudia kašlem ja na to. Ja poviem, že tak deň. Ja sa tu budem do tohoto... Strašne nám to chýba. Všimnite si aj teraz tieto posledné mesiace kultúra sa vzopela veľmi silne, ale mladých ľudí, a že by som videl tých, aby nám tu organizovali v úvodzovkách skutočne ten silný protest, tak mi to trošku chýba. Kdežto v 89. to boli presne mladí ľudia, študenti, ktorí toto celé zmenili. Takže chcem vlastne tým vysloviť slova uznania, že vy, ktorí tu sedíte, ste iní a myslíte na to, takže klobúk dole a som veľmi rád, že ste tu a bodaj by takýchto ľudí, ako ste vy tu, mladých, ktorí to chcú zmeniť. Nepomýšľajú na to, jasné, že každý
môže pomyslieť o tom, že by niekedy niekde išiel žiť, ale tým, že ste tu, tak chcete niečo zmeniť, čo je nesmierne dôležité a za čo vám ďakujem. Čo je také, čo sa týka tých politiky a mladých ľudí, tam sa vraciame niekde k tomu, čo už som spomínal, ako dokáže politika nastavovať tie podmienky preto, aby mladí ľudia tu žili. Ale potom je tu druhé, čo správne Edo povedal, je tu retorika, ktorá sa používa u nás v politickom priestore. A tá je zlá. A špeciálne Fico je typickým takým nositeľom a popri tom máme tu už aj ďalších, čo v iných krajinách, aj keď vidíme, že možno tí premiéri alebo členovia vlády tiež už nie sú, nazval by som to, najdemokratickejší. Predsa len ten slovník nie je tak agresívny a tak urážlivý, ako používa premiér. A keď ľudia vidia, čo sa deje, ako sa vyjadruje premiér, čo sa deje v parlamente, tak potom automaticky sa tieto vzorce správania prenášajú aj do diskusie, keď ja mám v rodine niektorých veľmi blízkych ľudí a máme rozdielne politické názory a mám pocit, že oni už na mňa reagujú ako Fico. Hej, že nediskutujeme o veci, ale už zaútočíme, zvyšujeme hlas a sme zlí. A to nastavuje celú tú kultúrnu látku diskusie v spoločnosti veľmi zlé. Čo pravda, že má dopad aj na vás, na mladých ľudí, pretože si poviete, takejto uhádanej, uštekanej a uvrčanej spoločnosti máme žiť. Zase trošku, by som povedal, tej pokory a porozumeniu tomu, čo sa deje, tiež sa nám trochu zíde. A to, ja som zažil Mečiara. Aj to je, kým sme mali zapnuté kamery, tak som rozprával tu v tejto časti Slovenska, tu vládla mafia, tu skončil policajt s odrezanou hlavou na kapote, jeho hlava bola na kapote auta. Tu my sme tu žili v tomto prostredí. Uniesol sa prezidentov syn. To bolo, že x-krát horšie, ako je to teraz. A vrátim sa k tomu, a to Dalaj Lama používa veľmi rád aj pre národy, že tak ako životy nás sa hýbu v sinusoidách a niekedy sa nám darí, ideme, je super a potom sa zrazu prestane a máme pocit, že sme nespravili nič zlé a prestane sa nám dariť a padáme do priepasti, aby sme sa potom zase z nej dostali, zase išli hore. Asi pamätáte, ako sme všetci závideli prezidenta Havla v Čechách. A potom zrazu Češi začali závidieť nám, pani prezidentku, pána prezidenta. Zoberte si, v akej situácii je Maďarsko. Ja keď sa na to... Mal som teraz takú prednášku v Čechách a oni hovorili, bože, čo to s vami Slováci sa deje? Čo to len s tým Slovenskom? Ja hovorím, viete, Orbán je taký symbol, to je taký, by som povedal, že asi najsilnejšej antidemokracie v tomto regióne. A ja niekedy hovorím, ja si pamätám Fica, keď on bol premiér a ja som bol prezident, tak on nechcel byť ako Orbán. On proste mal taký ešte pocit, ja nechcem byť ako Orbán. Dnes už chce byť ako Orbán, možno ešte aj horší ako Orbán. A ja som to vysvetloval bratom Čechom, viete, aj vy máte o chvíľku voľby a s vysokou pravdepodobnosťou vyhrá Babiš. Ani Babiš nechcel byť ako Fico alebo Orbán, ale tie voľby prídu a možno aj on sa zmení po tom všetkom, čo prešlo a keď vidí, čo sa deje, ja neviem, čo robí Trump, ako hovorí, ako sa vyjadruje a tak ďalej, tak možno aj on bude. Takže tie životy sa hýbu v tých sinusoidách. Zoberme si Poľsko. Poľsko padlo na hlboké dno a z toho dna už ide dole. A všetci, bože, chudáci Poliaci, čo sa to tam deje? Sa rútilo, dopadlo na dno a ide hore. My Slováci sa rútime dole, ešte nevieme, kde je to dno, ale rútime sa a modlíme sa, bože, už nech sme na tom dne, nech sa to začne lepšiť. Bratia Češi sú podľa mňa na tej krímke zlomu, že oni ešte sa cítia tak... Pozrite na nás, ako sa máme. A za 2 roky sa oni možno budú rútiť na tej krivke dole a si budú, bože, čo teraz, kde to len padneme a čo sa bude. Treba brať život, že je taký, že sa to takto mení. Nemáme tu našťastie u nás priamo vojnu. Nezabíjajú sa tu ľudia, neunášajú sa ľudia. Je to zlé.
Deje sa to aj v iných krajinách, treba zabojovať, aby sme na to dno čím skôr dopadli, ideálne keby sme už na jeho dne boli a išli dohora. Netreba kvôli tomu prepadať depresii a tak ďalej, lebo je to normálne životný cyklus každej jednej krajiny, každého jedného jednotlivca. Ja sa spýtam aktívneho politika na víziu, lebo môžeme to tak povedať, že politika je teraz rozdelená na dva brehy a že naozaj tie nejaké priestory na spoločnú diskusiu sú veľmi náročné, ale možno čo by mohla opozícia priniesť ako dlhodobú víziu Slovenska aj z pohľadu pre mladých, aby tá odpoveď bola taká, že priamo mierená na mladých, ale na čom sa treba zhodnúť, alebo v čom sa treba spojiť, aj keď máme možno rôzne názory, ale naozaj, aby sme tu nešli od volieb k voľbám na 4 roky a potom zase to niekto otočí, ale dá sa nájsť nejaká dlhodobá vízia pre mladých ľudí celkovo na Slovensku? Veľmi sa mi páči, čo ste povedali teraz na záver, dlhodobá vízia, lebo to je dôležité. A naozaj to je beh na dlhú trať, tak si to treba uvedomiť niekedy, alebo respektíve dnešná doba, kde všetko je okamžité, tak máme pocit, že to, čo sa nedieje do 2 dní, akoby proste nemalo zmysel to zabojovať. Ale vy ste mladí ľudia a život vás naučí, že naozaj tie veľké veci sa budujú od základov a dlhé niekedy mesiace, niekedy roky, proste investujete do niečoho, čo ešte nie je vidno, ako veľmi to bude úspešné. Máte nejakú tú intuíciu, že by to mohlo byť, idete do toho, až po rokoch sa dostanete potom na tú trajektóriu rastu, aj takého prudkého rastu, to treba vedieť ustáť, to treba naozaj mať na to dostatočnú pokoru a keď nie, tak padnete a tej pokory sa potom naučíte. Čiže preto treba hovoriť o tých naozaj dlhých trajektóriách, 15-20 rokov a dať si, že poďme sa povedať teda, aké chceme to Slovensko v roku 2040, 2050. Dnes tá spoločnosť je veľmi polarizovaná a treba si uvedomiť, na to, aby ste mohli takú víziu postaviť, musíte si aj dobre zadefinovať ten súčasný stav. Čiže vedieť byť realisti. Nemať len, by som povedal, tie rúžové okuliare, ale povedať si, áno, dnes žiaľ tá politika je veľmi silno marketingová a tá polarizácia je v tom duchu rozdeľuj a panuj. A preto dnes tá polarizácia nie je dobrá, nie je prospešná pre spoločnosť, ale dnes sme už tak rozbehnutí, že ako keby, keď poviete niečo iné, tak už vás tie tábory tak zaradia, že čo hovorí, kde si? Ale treba sa preto rozprávať o tom, že aj s vami, že aké to Slovensko chcete, aj keď treba mať na pamäti, že nie iba mladí ľudia majú žiť na Slovensku, že my chceme, aby tu ostali žiť aj tí starší ľudia, aj tá stredná generácia, či takto treba stavať a to je práve aj ten medzigeneračný dialog. Že poďme to tvoriť spolu. Mladí ľudia sú úžasní, že to dávajú ten drive. Starí ľudia sú zase úžasní v tom, že majú veľa skúseností. Tá múdrosť života nie je o tom, že som prečítal viacej kníh alebo že som viacej vyštudoval, aj keď to k tomu patrí. Ale hlavne tá múdrosť života je o tom, že som toho veľa prežil. Že už viem vyhodnotiť, ako táto situácia dopadne. Nie preto, že by som si to niekde prečítal, niekto by mi to povedal, aj keď to pomôže, ale preto, že som tam bol a už som sa popálil. Opäť poviem takú anekdotu. Sa pýtali takého jedného veľmi úspešného človeka, že ako sa dosiahol taký ten úspech. A on povedal, viete, to nie je až také zložité, musíte robiť správne rozhodnutia. Pani direktorka sa tak zamyslela a hovorím, to dáva zmysel. A ako človek dosiahne, že bude robiť správne rozhodnutia? No to je veľmi jednoduché. Musíte urobiť veľa nesprávnych. A takto v živote žiaľ je. Je najlepšie sa učiť na cudzích chybách, ale tá ľudská prirodzenosť niekedy proste chce, aby sme sa poučili aj na tých vlastných. Takže ja by som povedal, tú víziu, ktorú jednak aj ja žijem, prečo som ostal na Slovensku a prečo investujem, prečo som v politickom živote stále aktívny, pretože vidím tie možnosti. My sme malá otvorená ekonomika, sme malá krajina, 5 miliónová. Máme 50 000 km2. Sme krajina 4-ročných období. Máme krásne hory, máme krásnu prírodu. Dneska, ak sme sem šoferovali aj s Matúšom Grznárom, ktorého pozdravujem, okresný v Bratislave 2, tak sme sa tak kochali tým, on tiež žil v zahraničí viacero rokov a si hovorím, že jak máme radi to Slovensko, jak radi po ňom jazdíme, lebo každá sezóna, každé ročné obdobie je iné. Máme kvalitných ľudí, ktorí vedia, keď idú do zahraničia, sa upletnia a rýchlo napredujú, že my to máme v sebe, my sme veľmi flexibilní.
My vieme zo Slovenska pomerne rýchlo začať napredovať, ak sa dohodneme. Musíme si dať pozor na ľudí, ktorí nás chcú rozdeľovať, lebo tí nás brzdia. Ja som hovoril, že viete, my sme príliš malá krajina na to, aby sme si mohli dovoliť nespolupracovať. Každá krajina okolo nás je väčšia. Je väčšia ekonomika, tým pádom aj silnejšia. A my keď chceme držať v regióne krok, my musíme držať spolu. Preto sa mi nepáči politika Roberta Fica, ktorý každého častuje a na každého ukazuje, že je nepriateľ štátu a ja neviem čo všetko. My potrebujeme politiku, ktorá zjednocuje. Áno, tým, že dnes tá opozícia je v situácii, aké je, že nevieme, kedy budú tie voľby a tak ďalej, pretože koalícia je veľmi zatiaľ nestabilná, aj keď teraz sa upratali, uvidíme, ako im to dlho vydrží, lebo predsa tie peniaze je veľký lep práve pri takýchto vládach, ako vidíte, svedomie na predaj, tak je čas na to, aby tie opozičné strany medzi sebou rozprávali. A nemusí to byť hneď verejné. Však častokrát tá diskusia musí začať naozaj bez mikrofónov, sa opýtať, tak ako máš ty predstavu? Aká je tá vízia? Ja si myslím, že vízia pre Slovensko je jasná. Je to prosperujúca, flexibilná, moderná krajina, ktorá môže byť ťahákom pre tie inovácie. Viete, my sme to dokázali. Andrej povedal, máme ESET, máme Sajik, máme Slido, ďalšie firmy, ktoré by sme mohli menovať, ktoré vedeli, že dokázali, že vedia preraziť v tom svete. Poďme tie talenty hľadať medzi tými našimi 5 miliónmi. Poďme sa na to zamerať. Tým, že nie sme až taká veľká krajina, tak to nebude zase až také ťažké. Aj ten management by sme vedeli zvládnuť. A ja chcem vidieť krajinu, ktorá bude slobodná, ktorá bude podporovať mladú generáciu a tá mladá generácia zase naopak bude rešpektovať a starať sa aj o tých starších. A zároveň budeme ekonomika, ktorá sa nebojí medzi seba, že prídete aj silnejší hráči, buďte voči nám férovi. Nesmiete nás zneužívať, musíte byť voči nám férovi, na to si dáme veľký pozor, ale chceme sa od vás učiť a chceme, aby ste aj vy z toho prosperovali. Poďme budovať to spoločenstvo v Európe. Ja keď som bol premiérom, som na Európskych radách pravidelne hovoril, viete, my sme V4, ale nie preto, aby sme rozdeľovali Európu na menšie celky, ale na to, aby sme ukázali, že áno, V4 sa vie zomknúť na to, aby pomohla, aby bola Európa silnejšia. To je úplne iná dynamika. Robert Fico hovorí, musíme tu mať V4 ako protiváhu. Ale akú protiváhu? Zase je to len to rozdeľujú a padujú. My potrebujeme hľadať spojenectva. A keď budete mať, čím viac budete mať spojenectiev, tým menej budete mať nepriateľov. Toto je tá mentalita. Toto potrebujeme prinášať do dnešného moderného sveta. Hľadajme to, ako sa môžeme spraviť win-win. Pre všetkých, aby sa v tom každý našiel. A tak ako Andrej povedal, ty si musel, tak chvíľku budeš sa mať, budeš dnes z toho profitovať ty, zajtra z toho bude profitovať ja. Toto je cesta, aj tá vízia Slovenska. A potom na tých detailoch už sa poďme rozprávať, naozaj nejaká verejná diskusia o tom, ako to zdravotníctvo má vyzerať, ako má to školstvo. Ale všetci chceme, aby tie deti proste sa rozvíjali ich talent, aby prišiel na pracovný trh a našiel prácu, ktorá ho bude baviť a ktorá ho uživí. Spýtam sa aj pána prezidenta na jeho pohľad, alebo ako si on predstavuje možno víziu Slovenska, už ako občana, teda neaktívneho politika, že ako vy vnímate to, čo je dôležité pre Slovensko a čo by mohla byť vízia z pohľadu vás? Tak myslím, že Edo to pomenoval veľmi správne. No je veľmi ťažké nastaviť víziu, keď zásadne, viete, keby sme si povedali, že sme rozumný národ, tak si povieme, tak poďme si povedať, sú to mladí ľudia, postavíme si to v úvodzovkách, aby sme si to vedeli predstaviť, dáme to do ústavy, že toto je naša vízia. Tu je základný problém politiky ako takej. Opozícia veľmi skoro nikdy nepodporí koalíciu a keď sa to zamení, sa to deje dookola to isté. Musí byť skutočne ako keby tu teraz nejak sa našiel nejaký taký, že rada starších, že sa politické strany dohodnú na tom, že menujú nejakú radu starších, nejakých, ktorí postavia tú víziu Slovenska, aby to neboli politici, ktorí to postavia, lebo potom sa automaticky začnú handrkovať a začnú na tom získavať si svoje body. Tak ešte aj keby tú radu starších postavili a tá by postavila, myslím si, že keby sme tu dali 10-minútovú diskusiu, to nie je veľký problém postaviť pre Slovensko víziu.
Edo veľmi pekne už aj pomenoval veľmi rýchlo. A máme nejaké kompetencie, máme nejaké unikátnosti, máme nejaký kapitál, máme bum, bum, bum. Dáme, za 10 minút to máme. 5 bodov, pod ktoré sa tu všetci podľa mňa podpíšeme. Problémom je, a to je základný problém politiky, veľmi pekne to pomenoval Ban Ki-moon, to bol bývalý generálny tajomník OSN. A on hovorí, mojím najväčším sklamaním, on sa stretával, pravda, že s politikmi zo všetkého sveta, moje najväčšie sklamanie z politiky je, že politici v prvom rade myslia nie na svojich ľudí a na svoju krajinu, ale na svoju popularitu, svoju silu a na to, či budú znova zvolení. To je zásadný problém celej politiky. Pozrite sa len aj opozíciu teraz. Hej. Sadnú si za stôl, dohodnú sa, pôjdu spolu. Nebude tam zase Matovič vyskakovať a robiť si z toho vlastné show. A nebude sa to chcieť ukradnúť. A to my budeme organizovať ten protest. To nie. A ja budem prvý vystupovať. A ty tam aj nebudeš vystupovať. Ja som to zažil. Vy ste neverili vlastným očiam. Ideme bojovať za nejaké slušné Slovensko a začne sa tam naťahovať, že toho tam aj nezavoláme, tento tam nesmie. A ja vystúpim prvý. A ja vystúpim posledný. A škové osličky. To ako, že by aj opozícia bola nejaký baránkovia, to vôbec nie. A toto je ten zásadný problém politiky, že v prvom rade sa myslí na vlastnú popularitu, na vlastnú zvoliteľnosť, na vlastný elektorát, aby som bol, až potom sa niekde dostáva tá krajina. A to povedal Ban Ki-moon o celom svete, na Slovensko to platí deto, o Európskej únii a nacionalizme v Európskej únii, o tom by som mohol ja porozprávať celé knihy, o tom, ako sa presadzujú niektoré veci. Zase sa nemyslí na Európsku úniu, ale zase sa myslí niekde lokálne. Zase a potom z toho vytvárajú putia. Takže ak sa bavíme o vízii, vízia sa postaviť dá, ale musí byť na to politická vôľa a povedal by som aj nová generácia ľudí, ktorí do tej politiky vojdu a vojdu s tou víziou, aby v prvom rade to robili pre krajinu a takto na to sa pozerali ako celok. Budeme končiť debatu a presunieme sa potom na otázky, ale ja by som to kolečko otázok chcel začať pánom prezidentom. Že či pri tom všetkom, čo sa deje okolo nás, všetky nové správy, každý deň tlačovky a rôzne nové informácie, že či vás to tak ešte neberie sa vrátiť do politiky a možno skúsiť zmeniť to, o čom sme sa tu rozprávali, že v akom ste vy nastavení a že či vás to tak z toho gauča niekedy nepostaví doma, keď vidíte tie tlačovky. No jasne, že postaví. Koho by to nepostavilo teda. A ešte keď hlavne vidím také déjà vu, predtým to bol Soros, teraz sú to Gruzínci a neviem čo všetko. Čo je pravdou, že našťastie s tým, že som v tej politike bol, tak tomu viacej rozumiem. Viem, že keď Fico niečo hovorí, tak on to často nehovorí kvôli tomu, že by chcel byť s Putinom najväčší kamarát, ale hovorí to kvôli tomu, že vie, aký má elektorát, ktorí ľudia sú ešte ho ochotní voliť, a on je nesmierne pragmatický populista, to znamená, on si zmeria. Tak môj elektorát, lebo tí rozumnejší, ktorí niekedy volili Smer, to už ho nikdy voliť nebudú po tých všetkých jeho extempore, tak tí už prešli do Hlasu alebo niekde inde. Takže má nejaký, a on sa snaží, tak ako niekedy Orbán sa vyčleňoval voči Jobbiku a pohltil ho až sám, však Orbán bol niekedy normálne rozumný politik. Ale tým, že vlastne ak sa vytláčal, tak pochopil, že aby ostal pri moci, to je to, o čom sme hovorili, že túžim pomoci, chcem mať moc, tak musel vytlačiť Jobbik. Takže prevzal retoriku, ako v odzovkách teraz Fico preberá retoriku Kotlebovcov a Uhrikovcov a tak ďalej. Takže on sa tlačí do tohto poľa. Pretože vie, že on potrebuje vytlačiť hlavne Republiku, trošku ešte keby z Hlasu sa mu podarilo ukradnúť, ale niektorých tam už nikdy nepresvedčí. A preto to robí. Takže on pôjde do Ruska, on bude nadávať na Ukrajinu, lebo jeho voliči takí sú. A teraz, prečo sú tí jeho voliči takí, to môžeme tu viesť 30-40 minút.
k tomu mám tak dosť veľa už argumentov tiež nazbieraných, ale proste taký to je, takže sa treba na to pozerať veľmi pragmaticky, že prečo to on robí. Jasné, že to má ten obrovský negatívny dopad na nás, to má, ale už sa na to pozerám trochu inak. Pozerám sa z toho takého trošku väčšieho uhla pohľadu, že vyššieho, rozumiem, zásadne odsudzujem. To nie, že by som povedal, no dobre robíš, nie. Je to strašné, ale už lepšie vnímam za tým všetky čo je tou jeho motiváciou. A či ja do politiky, nikdy nehovor nikdy, ale nie. Ale to ja som niekedy povedal, keď som zakladal Dobrého anjela, sa ma pýtali, či pojem do politiky, ja som povedal nikdy. Ja do politiky nikdy nestúpim. Až kým som nezažil na vlastné oči v Dobrom anjelovi, ako nám zbytočne zomierajú deti a čo sa deje. A potom som si povedal, že ak tomu chcem skutočne pomôcť, Gandhi povedal, ak chcete skutočne pomôcť svojej spoločnosti, tak skôr či neskôr sa politikom musíte stať. Pretože tam sa tie veci skutočne, tie zmeny dejú. Tam je ten impact. My charity pomáhame, ale tie zásadné veci sa dejú v politike. Takže ja hovorím nie a ja som tej politike venoval plus minus okolo 10 rokov so všetkými mojimi kampaňami a tak ďalej a myslím si, že je práve čas si niekedy povedať a dosť a dať práve priestor mladým. Mnohokrát vidíme politikov, ktorí tam do toho kresla politického nejak vupnú a tam zátnú. Však ten Fico hovoril, neviem, pred koľkými rokmi, že už v živote nebude v politike, neviem, či pred 10 či 15 a sedí tam prikutý, že tam sedí hlavne kvôli tomu, že sa boja, že ho zavrú, a kvôli tomu sa tak snaží robiť všetko, čo robí. To je zase niečo iné, ale sedí tam. Ale to nie je len Fico, mnohí iní, ktorí k tej politike pričichnú, tak potom si v určitý moment nevedia povedať stop, aj priestor pre mladých, pre takých, ako vy tu sedíte, aby oni teraz tu zobrali tú krajinu do rúk a oni ju riadili. Takže som to pochopil správne, že keby prišla strana okolo 5% a dala ponuku, tak nie je to definitívne, nie? Skúsim si tak teda trošku zašpekulovať. Okrem toho, že v tejto strane je veľmi veľa ľudí, ktorých si ja nesmierne vážim a ktorých mám veľmi rád. Jeden sedí tu aj tu vedľa mňa a ďalší sú, neviem kde, v Bratislave alebo kde kade, a veľmi si ich vážim. Takže ja len zopakujem pre záznam, pre rekord. Nikdy nehovor nikdy, ale hovorím nie. Tak ďakujem pekne, toto bol Andrej Kiska. Ďakujem pekne. A bývalý premiér Eduard Heger.